Produkovateľe švinjoh nezadovольні za odkupnú cenu i očekujú vece od državi, že by ich zašicela od nelojálnej konkurenciji, bo taký stan trvá už deskeľo roky. Međutim, jest i statkarov, ktorí nedumaju prestati za stotu produkciju. Predac možeme zato že máme dosť količinu, máme dosť dobrú genetiku, dosť dobrý kvalitet švinjoh i máme kupcov, ktorí raskupeli i stalno teraz gledaju i otkupljuju, placa nam da kozi vece, jak co drugi da jedni, ali jedino že cena niska. Trenutno keljo čujem že tazi kolo 110 do 115 dinari za živu vahu, peršej klasi. Za peršu klasu, hej. Znači to... Ne znam jak druga, všem ona ide kolo 5 do 10 dinari tunša, ali mi idemo u peršej klasi še u tovarijame. Familija Mihaľovský už 10 rokov poručuje švini do klavnje u Budisavi, a keď pred 2 rokami preširili produkciju i počali za vlastnu produkciju prašatoh, prek berzi našli i ozbiljnog kupca za Južnej Srbiji, ktorým poriadne bere švinji, a placi načas i solidno.